Nachádzame sa v dedinke Pohranice u pána starostu. Naliali ste nám Sauvignon, ktorý je znova veľmi krásny, až do takej žihlavky. Viete nám povedať, kedy ste ho zberali, ako malo cukornatosť? Tak, v prvom rade vás veľmi srdečne vítam u nás v Pohranicách, príležitosti Nitrianskeho vinného festivalu. Tento Sauvignon Blanc je z roku 2012, bola veľmi dobrá úroda, mal to sladkosť 23. Robili ste ho klasickou metódou v súdoch, ale máte aj nerezových tankoch, alebo pozeral som sa, mi dá, že máte už iba tak málo, že ho máte v sklenej nádobe. Asi sa ho míňa, lebo je naozaj krásny. Tak máte pravdu, už je toho veľmi málo, lebo už prakticky už je maj a sme s tým vínom súťažili vo viacerých obciach, takže a v iných festiváloch, takže robili sme to klasicky vo fľašách, lebo akože nebolo to také množstvo, že by sme mohli akože v súdoch a väčších množstvách spraviť. Optám sa a teraz, ako ste boli spokojní s festivalom v Nitrej náhrade, čo bolo vlastne 18. mája? No, môžem povedať, že ja som sa nemohol zúčastniť, ale boli tam od nás po hranic, ale také sú ozvuky, že to bolo prínosom aj pre obec a pre propagáciu našich vinohradníkov. Ja som rád, že takto hovoríte. Chcem sa ešte opýtať, teraz na tento deň chodí tak návštevníkov menej a zase ľudia si viacej vychutnávajú tú atmosféru. Myslíte, že je to lepšie, keď je tak viacej ľudí alebo menej ľudí? Čo je pre vás lepšie ako vinohradníka? No takto, že menej ľudí. Ja som prekvapený, že aj teraz behom hodiny tu sa vystredalo okolo 50-60 návštevníkov. A ja som veľmi spokojný a dúfam, že aj o rok to bude tak. A už udopredu srdečne pozývame všetkých návštevníkov do obce Pohranice. Ja ďakujem. Ja iba chcem poďakovať za možnosť predegustovať tiež krásne vína a tešíme sa, dúfam, že na jesenný vínny festival. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie.